Mesto Poprad pripravilo aj tento rok pre priaznivcov a obdivovateľov vážnej hudby už 36. ročník Popradskej hudobnej jesene, ktorý sa bude konať od 2. do 19. októbra. Hudobný zážitok nás čaká v podobe rôznych žánrov, a to počas 4 koncertov, ktorých súčasťou bude operný spev, baroková hudba či orgánový recitál. Popradské kultúrne leto odovzdáva štafetu Popradskej hudobnej jeseni. Mesto Poprad pre tento rok pripravilo pre priaznivcov a obdivovateľov vážnej hudby už 36. ročník Popradskej hudobnej jesene. Tento hudobný festival, keďže pozostáva zo 4 koncertov, tak všetky koncerty sa budú realizovať v októbri, a to je od 2. októbra do 19. októbra. Konkatedrála 7 bolesnej Panny Márie sa tak 2. októbra rozozvučí melódiami ako prvá. Predstaví sa holandský umelec Arno de Groen. V rámci tohto orgánového recitálu je veľmi nevšedné predstavenie aj skladby Montyho Čardáša. Tento orgánový koncert je zároveň súčasťou Medzinárodného festivalu Ivana Sokola, ktorý organizuje štátna filharmónia Košice, s ktorou mesto Poprad spolupracuje už dlhé roky. Už 9. októbra v divadelnej sále Domu kultúry sa predstaví Sláčikové kvarteto štátneho komorného orchestra Žilina pod názvom Danube Monarchy. V rámci tohto ročníka, tohto hudobného festivalu sme zaradili aj koncert, ktorý je postavený na barokovej hudbe, a tento sa uskutoční v kostole svätého Egídia. Vystúpia opäť českí umelci Monika Knoblochová a Jan Krejča. Barokový koncert v kostole svätého Egídia je súčasťou festivalu Musica Nobilis. Štvorlístok hudobných podujatí uzavrie veľmi výnimočný koncert, ktorý sa bude konať 19. októbra v Dome kultúry. Predstaví sa Soňa Godárska, operná speváčka žijúca a študujúca v Prahe, s tým, že je absolventkou základnej umeleckej školy. Pôsobila 11 rokov v Popradskom detskom zbore. Vlastne v rámci tohto koncertu sa predstaví česká klaviristka Lenka Korbelová a Mareš Švejkar klarinet. Mimo podujatí, ktoré budú realizované v rámci Popradskej hudobnej jesene, nás ale čaká ešte ďalšia dobrá muzika. Mesto Poprad bude realizovať množstvo ďalších podujatí a koncertov, a môžem vypichnúť snáď jeden. Koncert Paľa Hamela s prúdami 3. decembra v divadelnej sále Domu kultúry. Jeseň nám teda zahrá nie len pestrými farbami, ale aj príjemnými hudobnými melódiami.